Tak som stretol toho typka a som sa s ním bavil o nejakých veciach a tá holka tak ako sa pozerala, že tak sa obzerala, že bolo to očividné, že nejaká je taká, že bolo dosť očividné, že má nejaký zájem na viac rozhovor, tak som si k nej prisadol a sme sa bavili. Bola taká veľmi zlatá, milá a vysvetlo, že je Nemka, ktorá prišla z Berlína, od 4 ráno cestovala, takže bola strašne unavená a chcela, a teda bola unavená a chcela ísť spať a takže sa tak bavil, lebo sa s nikým nebavila, tak bola smutná. A nevedela veľmi dobre po nemecky, čo bola dosť škoda. Som si spomenul na moju učiteľku nemčiny, ktorá stále hovorila, že buď sa po nemecky, pretože potom príde nejaká slečna, ktorú bude chcieť zbaliť a ty nebudeš vedieť po nemecky a teraz presne to stalo. A tak som sa nevzal kontakt, Facebook a aj číslo, ale neviem, prečo mi dala úplne nejaká zvláštne číslo, aj keď sám nechcel, ale telefónne číslo, nie som nechcel. Proste tak úplne prejavala, taký záujem, tak som, dobre, no tak akože daj mi číslo a môžem zajtra niekde zájsť. Teraz som sa stále poslal SMS-ku, len to číslo je úplne divné, ani nevyzerá ako nemecké číslo, takže sme nikde neboli ani nič. A tak mal som taký toto, akože z neho pekný večer, takú pol hodinku sme sa bavili, potom nám prišla tá jeho hostka, ktorú sme sa poznamovali, teda tá kamoška, z ktorého to bola, vysvetla, že bola u hostia, ktorého poznám, taký jeden týpek z nejakej Brazílie, alebo nejak tak, no to je jedno. Tak a to, teraz idem do Teska, idem na nočnú prácu do Andelu a ešte sa snažím napísať pre spolok nejakú postranu o výlete do Mariboru. A toto video sa strašne preťahol, lebo som proste unavený, lebo som spal nejakých 8 hodín a pritom som samozrejme nevyspal, pretože sme oslávali a som spal Ondreja a to bolo proste dosť akože o ničom, ako som aj hovoril, tam nekoľvek spánok, takže som unavený a neviem, či som mali na nočnú, ale už pôjdem, no veď hľadám posledná noč na Tesku, už potom budem pracovať iba na Amnesty. Myslím, že mi YouTube zhodne toto video, ktoré už budem ako pomaly 20 minút, ak nie, tak budem musieť rozdielať na dve časti. A dopíšem ešte túto vec a mám po 20 minút, aby som odišiel z domu a sa plánehal do Teska. Takže tak, no a chcel som povedať, že je to fakt super, proste majte sa radi, milujte sa navzájom a proste prejavujte si svoju náklonnosť. Netreba proste byť nejaký zdržanlivý a hamiť za také veci a to je všetko. A v ďalšom dieli budú zase o niečo ďalšom. Tak sa vidíme zase na budúce. Čau. Zdravím. Moje meno je Dejva, to je ďalší diel môjho videoblogu. Takže, čo sa dialo včera? Včera som bol na každom stretnutí v parku na Letnej. Bol tam taký malý piknik, prišiel som tam niekedy o druhej. A mohli ste vidieť, čo sa tam dialo viacej z môjho videa predchádzajúceho, kde som sa snažil zachytiť atmosféru. Nie je to ľahké kamerovať za tak ľudí, pretože väčšina ľudí to nemá, nie, akože je to trochu vadí, ale to tak. Keď idem do kamery a tiež rozprávať sa pred do kamery je zvláštne, tak som to si to tak nejak zachytil, ako som najlepšie vedel. A snáď sa mi stáli na vôdce, to budem robiť lepšie a lepšie. Veď o tom to celé je, aby som sa iba cvičil a možno, že o rok budem majster v predávaní informácií ďalej a v rozprávaní na kameru a to je môj hlavný cieľ celého tohto projektu. Takže potom, ako ste mohli vidieť, tam prišla brazilská nejaká skupina bubnová, ktorá tam úplne šialene bubnovala a robila nám to predstavenie a vlastne o 3 minúty tam úplne náhodou prišli nejaké tanečné divadlo, ktoré mám tu leták. Je to divadlo VŠV a oni tam nejak náhodou boli, neviem, či to bolo dohodnuté alebo nie, a tak zrazu tam proste prišli a začali s nami tancovať, ako sa s tými bubeníkmi tancovať, tak sa potom nejakí 5 ľudia pridali k tomu divadlu a tie sa s nimi tancovali. Tam oheň plúdili proste tí nejakí tanečníci a podobne. Spravili nám tam nejaké malé divadelné predstavenie, proste každý bol z toho úplne mimo, že aké to je super, každý sa proste z toho tešil. Medzi tým sme ešte, aj predtým sme hlavne namajovali plagáty na Free Hugs, keďže to bola nadchádzajúca akcia. Plagáty sa majovali v tom pôde, organizátori tam doniesli nejaké papiere, na ktoré sme to mohli dosť nakresliť, tam boli nejaké písky plození, takže sme si každý, kto chcel si dačo nakreslil. Ja som to sam dosť neskoro rozhodol, že tak dačo spravím, no lebo akože kopu ľudí toho má tak na čo robiť, ale tak ja spravím po česky, tak som si vzal nejaký papier, zlokonosť toho bol akože koniec, tak som si vzal už celý, aby som to nemusel trhať, takže som mal nakoniec najväčší plagát a aj som na druhú stranu napísal Free Hugs, takže som mal z jednej strany voľné obieti
z druhej strany Svihak. A o nejakej čtvrtej alebo niečo neskôr sme sa nejakí 15 ľudia konečne dali dokopy a vydali sme sa tým smerom. Zvyšok ostal v tom pikniku. Na pikniku a išli sme až z Letnej na Staromák pešo. Po ceste sme sa nejak fotili, sme sa objímali, sme sa bavili. Kričali sme na ľudí, že Frihak, Frihak, na ľudí veľkričke, niektorí sa usmívali, niektorí nechápali, čo sa deje. Ale proste reakcie v pohode. Sme sa nekonujú, sme to museli vysvetľovať, takí, či nevedia po anglicky. No, prišli sme postupne doma na Staromák. Na Staromáku už boli posledaní stredy nejakí ľudia, pri nejaké malé nejaké veci po zemi. A už tam akože chodili s nejakými plajátmi a tak, a sem tam sa takým objímali. Tak sa akože mne, že á, že give you Frihak, sme sa s nimi poobjímali. My tam tiež zložili, sme sa akože nikým pekne pridali. A všetko to bolo iba z kaosovacej komunity, takže akože všetci sme akože kamoši a tak, hej, že netreba akože to nejak riešiť a nič. Proste v pohode postražiť veci a tak, keď som si skúšil na vecko. No a začali sme sa objímať akože s druhými ľuďmi, hej, pre tých, čo sa je to tak divné, no tak nie je to vôbec divné. Vlastne celý ten koncept je o tom, aby sa šírila svetom proste taká láska a každý človek vlastne náš brat a náš proste blížny a nemáme nejaké bariéry medzi ľuďmi, proste také tie nezmyselné a každého objmeme, vyjadrujeme lásku, či je to muž, či je to žena, nebudeme to predsa rozdeľovať a podobne, tak proste ak prechádzali ďaleko, tak spomaľovali, to pozvali, čo sa to deje, tak my sme vykročili a proste, že give me a free hug, rozprestali sme naručie a objímali ich, iní aj sami proste úplne, že oh, sure, jasné a prišli ku nám a proste sme sa objímali. Niekto, jedno bohužiaľ, boli úplne chladní a akože nechceli a tak, alebo potom niektorí nevedeli, čo sa jedná, tak sme ich presvedčili a bolo to proste úplne skvelé a atmosféra, to je nepopísateľné. To som strašne spravil video s tam, len že sa mi bohužiaľ vybil mobil, tak som nemal to na čo kamerovať a na druhom bola úplne plná pamäť. Napijem sa. Ale je tam strašne množstvo fotiek, ktoré dúfam, že sa dostane na tom policiat dnes ku mne. No a tak nám vlastne chodili, objímali ľudí, sa bavili, objímali sa navzájom, keď niekoho dlho niekto neobjal, oh, give me free hug, I will hug you, tak sme sa tak objali a tak. A potom sa im to darilo zorientovať spoločnú fotku, to bolo celkom fajn, že tak mohlo sa, že nejaká hodinka poprešla, čo nám prišli, už mohlo byť ako o 6 a hovorí, že mohli by sme si spraviť nejakú spoločnú skupinovú fotku, nie pár ľuďom, že hej, hej. A potom ja som mal ten veľký plagát, tak som ho dal jednému typkovi, že počúvaj, že došiel tu ten plagát úplne hore a ja každého pošlem k tebe a keď sa stretneme v centre a spravíme si skupinovú fotku, že jasné, tak som poobehával tých ľudí, čo mali plagáty, akože som poznal tak, že tam sa fotíme, začalo to povedať nejakým 5, 6, sa to začali ľudia zhrnevať a ja som to hovoril na nejaké 6. holke alebo čo, tak už ja pozerám, že už tam stoja proste úplne na aranžovanie, proste úplne takto tri rády ľudí, proste strašná veľká skupina, takže neviem, či nebolo 60-70 ľudí, nechcem premeniať, ale strašne veľa. A ja som najmä rýchlo dobehol, že by som bola vlastne, ja sa na tej fotke, ja som fotil asi nejakých 8 fotografov, čo proste úplne brutál, a až aj také tie plagáty, to proste strašne teším na tú fotku. Potom bola ďalšia fajná vec, čo sa mne tak osudne podarilo spraviť a na čo som hrdý a som rád, že ako odbyla 6. hodina, tak sa začala hrať Starometská veža. Tam každú hodinu hrá také divadielko z postav vo veži, ktoré sa hýbu. Sú to nejakí svetci a je to staré strašne veľa, možno že 700 rokov. Takže sa na to všetci celá pozerajú a pravda, že tam v kuse stojí obrovské množstvo ľudí, pretože Starmak to je všetko o turistoch tam je. Strašne veľa turistov, viac ako Čechov. No a jak som počul, ako to hraje, tak tam vlastne nebol nikto priamo z našich hagerov, my sme boli tak dosť v strede Staromestského námestia. Tak ja som tak, že hrá, toho som proste schytil plagát a tak som na hlavu držal, sa rozbehol za nimi, že akože free hug, give me free hug. A tak úplne šalený, a tí zároveň sa vlastne mali, že čo si, že aký šalený, ja som tam tak dobehol a tam bola že mám sa ešte jedným typkom proste, iba tak. A ja že free hug, za niečo začalo proste nejaký ľudia ovinať. A ľudia sa, a tým tak ako taká explózia sa tam prišla, že teraz sa neobjia, lebo väčšinou to je také, že sa obnáme tak, lebo keď akože prechádzajú ľudia,
A teda tam tak spoja tak a sem tam hľadať dačo v zime, lebo to tak trvá tak dlho, nebo zima, nemôžu proste skúsiť iba uzmene kšalny. Tak ja som vám teraz takto tu taký impuls dám strašne silný, že tento moment je ten, kde treba skúsiť každého vymať a adrenálne každému som sa to držil. A že tam za mnou prišli, proste a na celý vás premiestnili pod tú stanovenskú väžu, tú radnicu a tam sa jak šalni objímali proste ľudia, na ktorí prichádzali, lebo sa začali, akože celý ten, celá tá kopa ľudí, ktorá pozdravovala to predstavenie, ktoré bolo na 6, tak sa začala rozchádzať, takže kopu ľudí okolo nás prichádzalo a vstupne našu nebyl, nás objímal. A potom, keď ľudia vidia, že sa odmajú, tak sa tiež pridajú a tak, proste niektorí tam holky alebo tak, keď sa také mladšie, tak iba tak, že a ja sa chcem pridať a tak sa pozvali, že koho môžu objať a tak, takže to bolo akože fakt super a objal som, neviem, ja ľudia, nesmím to nepočítali, potom to nie. Proste, z rôznych národností, černoch a černošku, potom také tie úplne malé, Japonky a Číňanky, čo proste až fakt človek musí až pomaly kráknúť, aby som ich objal. Sa to mnou strašne veľa ľudí fotilo aj s ďalšími ľuďmi, že OK, že sme sa objali, teraz sa chcem sfotiť. Potom som ešte aj prišiel k jednej vozičkárke a vozičkárovi a aj tých som objal. Nehovorím, že poďme ich objať, ne, ale že ja neviem, či budú chcieť. A že budú chcieť, tak som bližšie k ním, že ale že gimme, ha, keď som na tom detskovi najprv a potom akože on tam mal babku na vozíku, tak aj jej som dal, nie, že jasne, neviem, či to bude nejaký angličan alebo tak. Že proste, a k tomu sa týpek smial, že robím harassment, lebo objednávam ľudí, čo to ani nechcú. A tak, ale to bolo akože v pohode. Bolo to ako v pohode takto, že niekto je tak úplne, že ani ja asistovali, ja som objal, ale oni nič, ale väčšina to bolo úplne kudota, že nie, to je problém, nie je na mieste otázka, že ako si dopadol, alebo také proste, že nejaké hodnotenia. No proste to je taká strana, že to proste ľudia to proste nevnímajú, neriešia to, sa proste sa objímame a ja musím proste hovoriť proste, sa objímame a je to také super a každý si to užíva a taká super atmosféra, pohodička, taká láska od vzduchu.